Vitajte u Epodex. V tomto videu vám ukážeme, ako používať Epodex mikrocement na pokrytie nábytku a iných predmetov v betónovom dizajne. Prípravu povrchu budete potrebovať nasledujúce nástroje. Zložka mikrocementu A a B, BB pigment, miešacie vedro, váha, miešadlo a akumulátorový skrutkovač, maliarsky valček, hladidlo, nitrilové rukavice a voliteľná Epodex polyuretánová živica ako tmel. Podklad musí byť stabilný, suchý a zbavený nečistôt a separačných látok. Pri veľmi hladkých, lakovaných alebo natretých povrchoch odporúčame najskôr povrch obrúsiť, aby sa zlepšila plynnavosť mikrocementu. Okraje prelepte maskovacou páskou, aby ste dosiahli čistý povrch. Pokračujte hlavným náterom. Hlavný povlak sa skladá z dvoch vrstiev. Začnite s prvou vrstvou. Zmiešajte zložku mikrocementu A so strednou zrnitosťou so zložkou B v uvedenom pomere miešania. Na zafarbenie materiálu použite pigment VB v odporúčanom množstve. Materiál rozotrite hladidlom, potom ho nechajte zaschnúť. Odbrúste všetky nežiaduce nerovnosti väčšie ako 3 mm a vysajte prach z brúsenia. Rovnakým spôsobom pokračujte s druhou vrstvou. Nechajte materiál uschnúť. Odporúčame uzavrieť mikrocement Epodex polyuretánovou živicou v matnom alebo lesklom prevedení, aby ste dosiahli vodoodolný a ľahko čistiteľný povrch. PU živicu a tužidlo zmiešajte v uvedenom pomere miešania. Zmes nalejte do zásobníka na farby. Materiál nanášajte v tenkej vrstve krížovým pohybom a nechajte ho vytvrdnúť. Odporúčame 2 vrstvy. Do stolovej dosky priskrutkujte požadované stolové nôžky. Podrobné informácie nájdete na stránke každého výrobku. Príjemné spracovanie našich výrobkov. Váš tím Epodex.